V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane Ježišu, pri poslednej večeri si prikázal apoštolom, milujte sa navzájom. To platí i pre nás, ale stále to nedokážeme. A predsa si radil, učte sa odo mňa. Chceme sa tomu dnes učiť pri tvojej krížovej ceste. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistí. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš je pred Pilátom. Všetci čakajú na rozsudok, predtým kričali, ukrižuj, ukrižuj ho. A teraz mlčky počúvajú Piláta. Je vinný, ukrižujte ho. Ježiš často zaujímam obranný postoj, keď viem, že som urobil niečo zlé. Pomôž mi byť úprimný, nechcem byť žalobaba, alebo nespravdlo niekoho obviňovať. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistí. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vojak dal na pleca Pánovi Ježišovi kríž. Je ťažký, nesie ho poslušne, vie, že nesie naše hriechy. Niekedy sú školské povinnosti alebo práce doma pre mňa príliš ťažké a sťažujem sa. Ježiš, prosím, pomôž mi, aby som sa nesťažoval. Chcem sa naďalej usilovať, hoci je to pre mňa niekedy ťažké. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš padá na zem. Je slabý. Celú noc predtým ho bili bičmi a on sa modlil. Keď sa mi v škole nedarí, alebo keď prehrám v nejakom športe, mám pocit porážky. Ježiš, ty si bol zranený, ale nikdy nie porazený. Ježiš, chce mať tvoj postoj nádeje a víťazstva, hoci sa mi nedarí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad všami očistí. Bol si tam, keď sa s matkou stretával. Bol si tam, keď sa s matkou stretával.
Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Medzi ľuďmi Pán Ježiš zbadá najmilšiu tvár, svoju matku, panu Máriu. Na chvíľu zastane. Pozerajú sa na seba. Nemusia nič hovoriť, idú ďalej. Vedia, že plnia vôľu nebeského Otca. Pane Ježišu, chcem ti teraz poďakovať za moju mamku, ktorá stojí pri mne, keď mi je ťažko. Stará sa o mňa, keď som chorá, varí mi dobré jedlá, má ma rada. Pomôž mi, aby som ju nezarmucoval. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský, pomáhaj Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svätý kríž. Z poľa sa vracia domov unavený Šimon. Vojak vidí, že Pán Ježiš už nevládze, a tak dá Ježišov kríž dnes Šimonovi. Niekedy nechcem pomôcť svojim priateľom, alebo bratom, sestrám, alebo rodičom. Keď mi to prikážu, Ježiš, pomôž mi, aby som vedel, že keď pomáham druhým, pomáham Tebe. Chcem byť láskavý a nápomocný. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Duša mi očistí. Bol si tam, keď si Pán tvár utieral. Bol si tam, keď si Pán tvár utieral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. So svätým krížom svojim svetlíkom. Cez zástup sa prediera žena, Veronika. Chce Pánu Ježišovi pomôcť. Ona nevládze vziať jeho kríž. V rukách má bielú šatku a utiera ňou tvár Pána Ježiša. Aká je prekvapená, keď na šatke zostala krvavá podoba Ježišovej tváre. Stráži si tento poklad. Ježiš, chcem ťa milovať tak ako Veronika. Pomôž mi, aby som bol statočný a miloval ľudí, ktorí nie sú obľúbení. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svätým krížom svojim svetlíkom.
Nerozumiem tomu. Pán Ježiš dostal toľkú pomoc. Matka, Šimon, Veronika a znovu padá. Padá napriek pomoci. Neraz a ja nemám síl napríklad vypnúť televízor či počítač. Alebo sa mi ťažko píšu úlohy. Aj rané vstávanie mi nevždy ide. Ježiš, prosím ťa, aby si mi s tým pomohol. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď ženy napomínal. Bol si tam, keď ženy napomínal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umočený pán. Vôsme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Práve prešiel bránou mesta a vidí ženy, ktoré na ním nariekajú. Je mi ľúto zbitého Ježiša. Pán Ježiš im hovorí, neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Ježiš, pomôž mi byť verným priateľom. Keď moji priatelia majú ťažkosti, alebo sa im posmievajú, chcem im pomôcť a byť skutočným priateľom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď klesal poťarchov rán. Bol si tam, keď klesal poťarchov rán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený pán. 9. zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš padá tretí raz. Už leží celkom na zemi. Nevládze, ale predsa stáva a ide na Golgotu. Niekedy ľudia povedia, ale urobia niečo, čo nám ublíži, alebo nám nepomôžu, keď ich potrebujeme. Ježiš, pomôž mi odpúšťať každému tak ako Ty. Pomôž mi, aby som sa nehneval alebo nezatrpkol voči tomu, kto mi ublížil. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol obnažený pán. Bol si tam, keď bol obnažený pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený pán. 10. zastavenie. Pánu Ježišovi zliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď prišli na Golgotu, kríž dali na bok. Vojak stiahol šaty z pána Ježiša a všetky rany sa znovu otvorili. Ježiš, chcem vedieť, ako veľmi ma Ty a Otec milujete, aby som aj v rozpakoch alebo zahambený pocitoval Tvoju lásku a veril Ti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pribíjaný pán.
Bol si tam, keď bol pribíjaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pána Ježiša kladú na kríž. Vojak berie klince a pribíja nimi Ježišove ruky a nohy. Započúvam sa do úderov kladiva. Pána Ježiša to veľmi bolí. Nemôže sa ani pohnúť. Mnohí ľudia každý deň trpia, lebo sú chorí, hladní, chudobní, pre vojny a prírodné katastrofy. Ježiš, prosím, uteš každého, kto dnes prežíva bolesti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď na kríži umieral. Bol si tam, keď na kríži umieral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš visí na kríži. V tichu umierania hovorí Jánovi. Hľa tvoja matka a Márii, hľa tvoj syn. Od tej chvíle sa apoštol Ján staral o pannu Máriu. Ježiš, pomôž mi priznať sa, keď urobím chybu. Pomôž mi olutovať to. Ďakujem ti, že mi vždy odpúšťaš. Milujem ťa a chcem konať to, čo je správne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mŕtve telo Pána Ježiša skladajú z kríža a dávajú ho Pane Márii. Je jej ťažko, ako by jej meč prebíjal srdce. Niekedy je riskantné vystúpiť a pomôcť ľuďom v núdzi. Ježiš, chcem postúpiť riziko a pomáhať druhým. Daj mi lásku a odvahu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umučený Pán. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Telo Pána Ježiša zavinú do bieleho plátna a ukladujú do nového hrobu. Sú smutní, lebo strácajú priateľa a učiteľa. Pane Ježišu, my vieme, že si nezostal v hrobe. Na tretí deň si vstal z mŕtvych. Ďakujeme za tvoju smrť a zmŕtvychvstanie, ktoré nám otvorilo nebo.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Boh si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Ver mi a poď, hovorí Ježiš dnes aj mne. Zajtra je bežný všedný deň a záleží na mne, ako sa zachovám v autobuse, vo vlaku, v škole alebo na ulici. Spomením si na Ježiša, venujem mu aspoň chvíľu z zajtrajšieho dňa. Pane, ty chápeš deti a chceš im pomôcť. Daj, aby hľadali pravú radosť a šťastie. Pošli im do cesty takých Šimonov, ktorí im pomôžu hľadať pravé hodnoty, aby sa raz stretli s tebou ako víťazi. Amen. Na úmysel svätého Otca. Otče náš. Pane Ježišu Kriste, vyslíš svätého otca pápeža Benedikta, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v tvojom mene od nebeského Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého.